mám spredných zvier. Ping, pong, ming a Edvard vystrájajú. Hry a kúzla veľmi radi majú. Rupert, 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 hej. Rupert, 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 hej. Ubila si každé ráno dajú čaj. Ich svet kúzelný je skrátka naj. Reggae tie ich hry často vylepší. Rupert je náš priateľ najlepší. Slovenská televízia uvádza seriál Medvedík Rupert neuveriteľné čary. Rupert a drzá kýchavka. Ahojte, futbal mám veľmi rád. Dnes ale celý deň kýcham a tak si asi nezahrám. Čau, Rupert! Neboj sa, chytaj. Aha. Prepáč, Bill. Máš v počítači niečo o tom, ako sa zbaviť kýchania? Pozriem sa. Kvákanie, kvitnutie. Už viem. Požiadam ping-pong, aby mi pomohla kúzlami. To nebude najlepší nápad, Rupert. Ale áno, čím skôr sa toho kýchania zbavím, tým skôr môžeme hrať. Poďme. Ale... Úpenlivosť, upínanie a upokojenie nosa. To by mohlo byť ono. Stále tvrdím, že to nie je dobrý nápad. Ale inak si ten futbal nezahrám. Môžeme? Prestaň štekliť v nožteku. Týmto prachom... Prepáč. Týmto prachom znič tú neplechu. Prestalo ma štekliť v nose. Kýchanie je preč. A kýcha Mink. Zmizla. Mink! Poďme ju pohľadať. Nájdeme ju, ping-pong. Ak nebola na lúke a na poli, tak bude určite v lese. Edvard, nevidel si Mink? Ahoj, Rupert. Nie. Prečo? Stratila sa? Dúfam, že nie. Mink! Ahoj, Mink. Si v poriadku? Čo sa deje? Zdalo sa mi, že som začul smiech. Predtým, ako si Mink kýchla. Ja som nepočul nič. Naozaj nie, ani ja. Pomohli by ste mi pozbierať jablká? Už zase to počujem. A ja som to počul. Bol to rovnaký smiech ako... To bolo fakt zvláštne. Radšej sa vrátim do domčeka. Kam zmizol Bill? Kto vie, ale už aj on kýcha. Áno, presne ako ty, Mink. A stále sa tu ozýva ten zvláštny smiech. Bill ho začul vtedy, keď Mink spadla zo stromu. Ping-pong, spomínaš si, ako som kýchol, keď si čarovala a ty si podskočila? Áno. Myslíš, že to mohlo zmeniť čary a posunúť kýchanie ďalej? Je to možné, áno. A vedela by si to napraviť?
Môžem to skúsiť, ale musela by som vymyslieť ako. Čo sa deje? Ó, páni, rýchlo s tými kúzlami ping-pong, lebo sa... Stratíš. Rupert! Bill, si v poriadku? Áno. Kde je ping-pong? Nevieme. Ach, prečo sa smeješ? To predsa vôbec nie je vtipné. Si v poriadku? Áno, ale drzá kýchavka ma odniesla k skale morskej panny. Musíme vymyslieť, ako jej zabrániť, aby si z nás neustále uťahovala. Možno by sme mali odísť z domčeka na strome, kým sa vráti. Dobrý nápad. Nenechajte ma tu! Neboj sa! Rebríkom by to bolo rýchlejšie. Ale výťahom je to bezpečnejšie. Kto vie, kde tá kýchavka je? Pozrite sa! Myslíte si, že je to ona? Možno. Ponáľaj sa, Edward! Robím, čo môžem! Ó, nie, Edward, nie, prosím. Nenechávajte ma tu! Nenechávajte! Nekýchaj! Hapči! Ó, no, Edward. Si v poriadku? Áno, asi áno. Okamžite tú kýchavku musím zastaviť. Nie. Je tu len preto, aby nás poriadne nahnevala. Ale ja sa jej zbavím. Ako? Mám nápad. Poďme. Čo s tým robíš? Uvidíte. Ak sa vám bude chcieť kýchnuť, dajte mi vedieť. Rupert, ona je za tebou. Rupert, šteklí mi nos. Bill, musíme ju prekvapiť. Teraz! Hapči! Pomoc! Poďme! Už sme asi dosť ďaleko. Určite? Počuli ste to? Myslím, že Ming niečo našla. Čo sa deje? Ozýva sa to z tejto diery. Tu asi majú hniezdo. Vypustíme ju do tejto diery. Keď bude s priateľmi, už nebude chcieť utiecť. Ahoj. Drzá kýchavka. Ak ešte niekedy začnem kýchať, rozhodne sa už nebudem spoliehať na žiadne kúzla. Kde je Ming? Majte sa, kamaráti. Uvidíme sa na budúce. Na slovenskom znení spolupracovali Viera Méderová, Zoltán Litaši, Viktória Méderová, Katarína Čižmáriková a Tamara Čopová. Slovenská televízia 2008.